Čo by si dnes dal? Bača, ja snívam o plnenej paprike. Tak to sa ti splní sen. Dnes bude na obed. Tak to je splnená paprika. Ideme plniť sny. S plnenou paprikou? Ja milujem plnenú papriku. A ja mám veľmi dobrý vzťah k plnenej paprike, lebo mi pripomína detstvo, keď mi ju dedo varil a dal mi ju na záhrade a proste to je radosť. A ja ju milujem a preto som trošku pošpekuloval a zase to vymyslel tak trošku netradične. My si teda spravíme kašu, v ktorej necháme aj kúsky zemiakov, pekne bylinky, parmezán, a plnenú papriku nakráme na také menšie kusy s omáčkou, bylinky. Ja si myslím, že bude to veľmi dobré. A ja spravím chuťovku. Bude to jahodové carpaccio. Carpaccio? Ja mám rád hovädzie, ale jahodové si myslím, že tiež bude zaujímavé. Ale áno, áno. Môžem poprosiť, že by si odkrojila tie klobučiky, vybrala jasné, vyčistím. Aha. Ja som nikdy v živote ešte nerobila plnenú papriku z červenej papriky. Nebude to chutiť trošku inak? Bude to chutiť perfektne. Plnená paprika sa musí robiť iba zo zelenej papriky. David vymýšľa, že farebné papriky. Ale keď ťa môžem poprosiť, keď odkrojíš tieto klobučiky, tak nechaj mi tie odrezky a ich potom použijem do omáčky. Ja si klobúčik odkrojiť nenechám. Ja si nakrájam šalotku a pekne si pripravím rýžu, ktorú necháme vychladnúť a zmiešame ju potom s mäskom. Môžem aj mazdať. Šalotka. Šalotku používam vtedy, keď chcem, aby bolo jemnejšie to celé, naozaj, keď sa to aj mixuje. Cibula aj šalotka sú super, ale šalotka je jemnejšia. To máme tak jemne osmahnutú tú šalotku. Pridáme rýžu. Dlhozrnú. Rýžu máme osmahnutú. Prilejeme si do nej vývar. Zvyšok si ešte necháme do omáčky vývaru. A necháme dusiť takých 10-15 minút, aby bola mäkká. Necháme ju potom vychladnúť a spojíme s mäskom. Ideme si pripraviť omáčku. Prosím ťa, lyžicu masti. Jedna veľká lyžica? Jedna veľká lyžica. Ja tu mám nakrájanú cibulu, cesnak. Zoberiem si tie odrezky, ktoré nám zostali z papriky. Rýža si myslím, že bude aj hotová, čiže si ju odstavíme, aby vychladla a potom ju môžeme zmiešať s mäsom. Čiže masť je rozpustená, takže pridáme cibulu. Omáčku budeme mixovať, pretože budeme tam mať viacero týchto elementov, takých väčších a chceme, aby bola omáčka hladká. Papriku, cesnak pôjdeme ešte trošku neskôr. No vítaj do partie. Ten som tiež nakrájal na väčšie kúsky, pretože keď budeme mixovať omáčku, tak je to v poriadku a aspoň tak rýchlo nezhorkne. 3 strúčiky. 3 strúčiky, pol lyžičky mletej červenej papriky. Pomiešame. Pridáme koncentrovanú rajčinovú pastu, lyžicu. Pridám trošku aj cukru, aby sa to skaramelizovalo. Myslím si, že máme taký dobrý základ, takže prilejeme vývar, približne pol litra. Necháme to teraz takto zredukovať, otvorené, nech sa nám to odparuje a potom pridáme ešte paradajkovú šťavu, urobíme si omáčku a rozmixujeme. Krásne to buble, zredukovalo sa nám to približne o polovicu. Pridám teraz paradajkovú šťavu, 500 gramov. Zo pár bobkových listov. Mám tu čerstvé, môžu byť samozrejme aj sušené. Počkaj, musíme ich spočítať. Bobkový list dodáva veľmi výraznú vôňu. A ja ho cítim. Dáme aj sol. 2 štipky. Čierne korenie. Ale teda si nešetril. To musí byť výrazné. Dobre, dobre, no. Môžeme omáčku trošku povariť ešte a potom ju až následne rozmixujeme. Medzi tým vychladla už rýža, takže ja ju zmiešam s mäsom. Aké mäsko tam máme? Mne sa na plnenú papriku najviac hodí hovädzie mäso. To je proste klasika a to mám rád, ale môže byť aj bravčové alebo mix bravčového s hovedzím a v podstate aj akékoľvek iné, ktoré má tuk. Pekne to premiešame. Čiže dali sme iba čierne korenie. A sol. A sol. Pekne naplníme papriku. Dobre. 3 4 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
papriky máme naplnené. Takže papriky máme pripravené, omáčku pôjdeme dať rozmixovať a papriky vložíme do omáčky a dáme zapiecť na takých 220 stupňov 30 minút, pretože trošku to aj prihorí z vrchu a je to také celé zapečené. A ja to mám rada zase pekne uvarené, takých 30 minút si to pootáčaš a tak. Tak si strihneme? Či varíme alebo pečieme? 2, 3. Pečieme. Spravíš chuťovku? Jasné, karpaccio z jahôd a z kozieho syra. Naozaj veľmi jednoduché. Mám rada, keď sa kombinujú slané a sladké chute, keď sa kombinuje ovocie so syrom. Jahodové karpaccio je podľa mňa ideálne na takúto kombináciu. Tiež tam dostaneme farby, lebo budeme ho podávať s kozím syrom, s týmito krásnymi podrvenými pistáciami zelenými a ozdobíme to bylinkami. No ukáž, ideme ukladať. Len tak halabala. Halabala. A potom z toho vytvoríme nejaké hogo-fogo. Toto kulinárske terminus technicus, to je. Dáme kozí syr a ozdobíme krásne nasekanými zelenými pistáciami. A ešte samozrejme pridáme bylinky. Možno by ste čakali, že to bude meta, ale nie, meta to nebude. Máme tu takúto mikrobazálku. Metu dávam k jahodám, keď ich robím na sladko, ale keď ich dávam takto so syrom, tak tá bazálka to tak povznesie na takú inú úroveň. Balzamikom len tak postrašíme a ešte to pokvapkáme pár kvapkami medu. Krajem pažitku a petržlenovú vňať. V zásade by sme tam mohli rôzne iné pridať, tymián. To budeš dávať do... Budem dávať do kaše, ako budem roztlačať zemiaky, pekne príde maslo, mlieko zohriaté, bylinky, parmezán. Kašu považujem za takú tú zmes zemiakov, ktoré necháme aj tie kúsky zemiakov, aby tam bola tá štruktúra, textúra nejaká. Pri každom jedle je dobré sa pozrieť na to, aké zemiaky použijeme, na čo ich použijeme a podľa toho sa rozhodnúť, aký typ kúpime. My sme použili várny typ C, pretože je na kašu alebo pyré ideálny. Zemiaky sú uvarené, pridám do nich zohriaté mliečko. Maslo mne šetri, prosím ťa. No, konečne schvaľuješ nejaký tuk. 100 gramov, približne. Solíme. Áno, a takzvaným pučičom zemiaky rozpučíme. Teraz pridáme parmezán. Teraz môžeme pridať bylinky, riadnu kopu. Popučené zemiaky, bylinky, parmezán. Takže super, pozrieme, či je paprika upečená a môžeme servírovať. Vyzerá to fantasticky. Dobre uznávam, že je to iná káva, keď sa to zapečie. My si to pekne takto narežeme. No, vyzerá to fantasticky. Berieme si kašu. Pekne farebné, červené, zelené a žlté. Berieme si omáčku. Dokončíme ešte rôznymi bylinkami. Tuto máme napríklad mrkvu, vňať, rebulku. Tak, a môžeme ísť na to. Tak sa poďme predviesť. Aha. Ó, krásne sa to k sebe hodí. Dobrú chuť. Ó, ďakujem. 3 papriky? O tom som ani nesníval. Ale 2 sú moje. Na prípravu plnenej papriky potrebujeme čerstvú papriku, mleté hovädzie mäso, dlhozrnnú ryžu, šalotku, bravčovú masť, vývar, cibuľu, cesnak, bobkový list, paradajkovú pastu, paradajkový pretlak, zemiaky, maslo, plnotučné mlieko, parmezán, mletú červenú papriku, soľ, cukor a bylinky. Na prípravu jahodového karpaccia potrebujeme čerstvé jahody, kozí syr, nesolené pistácie, med, čerstvú bazálku a balzamiko.